Verím, že to dobehneme. Takže dnes sa budeme baviť o novej inovatívnej doprave, o projekte Skyway. Ja konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už takmer 3 roky. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a dovolím si povedať, že za ten celý čas som si o tom pozrel veľmi veľa informácií, či už rôzne články, videá a ďalšie materiály. No a teraz sa pokúsim v rámci tej jednej hodinky tú podstatu vám dnes povedať. Robí sa z dnešného webinára aj záznam, čiže ak by ste niečo nepostrehli alebo to chceli ukázať nejakým vašim známym a podobne, tak nie je problém, bude to uložené na YouTube kanále. Najprv trošku, o čom to dneska celé bude, tak najprv sa pozrieme na aktuálnu dopravnú situáciu, keďže celý čas sa budeme baviť o doprave. Prečo vlastne ten Skyway, tá nová inovatívna doprava, ktorá už je vyvinutá, tak to by som to povedal, tak sa musí presadiť, aké všetky výhody nám prinesie, taktiež ako to vyzerá už s konkrétnymi projektami v rámci tohto projekta Skyway. No a v poslednej časti sa pozrieme aj na to, aká príležitosť jedinečná sa tu ponúka ľuďom, aby si mohli na tomto projekte aj zarobiť, respektíve z neho aj dlhodobo profitovať. Tak čo sa týka aktuálnej situácie, môžem povedať aj moju skúsenosť. Teraz večer som sa vracal z Prešova a vyrazil som aj skôr s nejakou rezervou, aby som stihol tento webinár odprezentovať. Samozrejme, bolo dosť veľa kamiónov, ktoré nám brzdia tú osobnú premávku. Na mnohých miestach sa ani nedajú predbiehať tie kamióny, čiže ledva som to stihol domov na čas a ešte dokiaľ sa rozbehol počítač a tak ďalej, tak nakoniec aj tie trošku sme začali neskôr. Prečo to hovorím? Ja žijem a pôsobím prevažne na východnom Slovensku, kde ešte relatívne sa dá povedať, že nie je to až také hrozné s tou dopravou, ale občas chodievam aj do Bratislavy a tí, čo ste z okolia Bratislavy, tak verím, že mi dáte za pravdu, že tam tá situácia je oveľa horšia, tie dopravné zápchy sú tam úplne bežné, taktiež sú veľké problémy s parkovaním. To sa týka už aj východu, aj u nás vo Vranove už málo kde sa dá parkovať napríklad zdarma, čiže nielen, že je problém s parkovaním, ešte si aj za to musíme skoro všade platiť. Taktiež je problém s vlakmi. Minule som cestoval do Bratislavy a potreboval som tam byť na čas, tak som si preto kúpil, aj kvôli tomu som si kúpil ICčko. Napriek tomu, čo čert nechcel, ako sa hovorí, ICčko meškalo vyše pol hodiny. Samozrejme, nedostal som žiadnu zľavu, ten čas mi nikto nenahradil, že som cestoval dlhšie a tú vec, ktorú som potreboval vybaviť, som ledva stihol a už to vyzeralo tak, že možno si budem musieť predĺžiť pobyt o 2 dní dlhšie v tej Bratislave. Keďže cez víkend nie je pracovný deň. Taktiež sú problémy občas s lietadlami, meškajú aj lietadla a tak ďalej. Prosto celkovo v tej doprave by som povedal, že nefungujú veci tak, ako by mali. Ideálny príklad je treba z Londýn. Ja som v Londýne prežil 3 roky, aj som tam pracoval. No a to je ukážkové mesto, kde tá doprava je úplne katastrofálna. Neviem ako teraz, pretože ja som tam bol pred 10 rokmi, ale vtedy bolo úplne bežné, že meškali metra, že autobusy nechodili tak, ako by mali. A to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo aj ja som sa rozhodol odísť z toho Londýna na dobro. No a pritom sú destinácie na svete, kde je to oveľa horšie, či sa bavíme o Afrike alebo o Ázii,
Pred rokom som bol aj v Indii, tak tam by som ja nechcel šoférovať. Tie auta sú tam namačkané na seba a takmer žiadne pravidlá cestnej premávky tam neplatia. Čiže taký je aktuálny stav, aké je tu riešenie, tak v podstate asi jediné, a to je práve tá Skyway doprava na druhej úrovni, ako to vidíte aj teraz pred sebou na monitore, pretože tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. Taktiež výstavba nejakých nových železníc alebo metra je veľmi drahá. No a ďalší problém je ten, že skoro všetká doprava sa sústredí na zemi. A najviac nehôd je práve tam, kde sa tie dopravné cesty križujú. Takže preto, či sa niekomu páči alebo nie, tá druhá úroveň v rôznej výške nad zemou, niekde 5 metrov, niekde aj 70 metrov, tak toto územie je ešte voľné a nezastávané. Takže práve toto je ideálne, čo bude riešiť Skyway. Budú riešiť rôzne typy doprav, k tomu sa ešte dostaneme. Ale čo chcem ešte povedať, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále je viac o tom zmienok aj v médiách, v rôznych časopisoch, aj na internete o tom nájdete už veľmi veľa informácií. Samozrejme, že si treba overovať fakty a ten zdroj, ktorý uviedol danú informáciu, pretože nájdete aj veľa negatívneho a v rôznych diskusiách sa rozoberá všetko možné, len nie tá hlavná podstata. Niekedy najčastejšie bolo na internete kritizované to, že táto technológia nikdy nebude fungovať, že sa nikdy nepostaví a podobné veci. Samozrejme, nič z toho nie je pravda, pretože táto technológia už funguje. Dokonca ja osobne som sa na tom už aj dvakrát viezol. Čiže mne už teraz môže aj 100 ľudí povedať, že tomu neverí a podobné nezmysly, pretože vlastná skúsenosť je to najviac a preto si treba overovať tie fakty. Dobre, poďme ďalej. Za každým dobrým projektom musí byť jasné, kto je vlastne tá osoba, ktorá to celé vymyslela a ktorá to má celé na zodpovednosť, keď to tak môžem povedať. Tu je to osoba pána Junického, celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca a hlavný konštruktér strunovej technológie. Čo sa týka jeho osoby, nebudem ho nejako dopodrobna rozoberať, pretože to by sme tu boli dlhšie. Ale dám vám do četu aspoň jeho osobnú stránku. Tu je o ňom viacero zaujímavých informácií. Jedna z tých najdôležitejších je to, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie len nejakých zo pár rokov, čo napríklad možno ste počuli o projekte Hyperloop, kde sa rieši tá vysokorýchlostná doprava. No a to ešte funguje len pár rokov a je tam veľmi veľa otáznikov. Tak Skyway sa rieši už vyše 40 rokov a preto je všetko prepracované do najmenších detailov a konečne prišiel ten čas, kedy sa to začína pomaličky aj realizovať vlastne už aj v praxi, môžeme to tak povedať. Čo sa týka toho, jasne, mohlo to byť, tak táto doprava mohla byť postavená už aj skôr, lenže problém bol v peniazoch. To je najhlavnejší problém, ak nie sú peniaze, tak je problém aj niečo vyvíjať. A tak ďalej. Konečne tento hlavný problém je vyriešený. O tom sa budeme baviť hlavne na konci. A tým pádom tento projekt najviac pokročil za posledné 3 roky, odkedy som aj ja v projekte. Ešte o tom niečo poviem. Napríklad, že na začiatku fakt to bolo skoro ako taká vízia. Ja som konkrétne v projekte od júna 2016. Vtedy neexistovali žiadne trate, žiadne dopravné prostriedky, žiadna certifikácia, nič z toho nebolo. Ani skoro žiadne materiály sme k tomu nemali.
myslím, nejaké brožúrky a podobne. Ale boli nejaké počítačové animácie. No ale samozrejme, vtedy sa dalo spochybňovať čokoľvek, pretože dnes tie počítače a rôzne aplikácie vedia urobiť takmer hocičo. Takže vtedy áno, beriem, že vtedy sa dalo spochybňovať takmer čokoľvek, ale dnes je situácia iná. Väčšina vecí už existuje, už to aj funguje a už je to aj certifikované. Takže teraz je ťažko tu niečo kritizovať, keď oni všetko, čo slúbili, v podstate tak aj splnili. Samozrejme, občas je v niečom časový sklz, ale tie časové sklzy sú bežné. Stačí sa pozrieť, ako fungujú, ako sa stávajú u nás diaľnice a netreba ďalej rozprávať. Dobre, trošku som sa rozhovoril, poďme naspäť k tej podstate. Ešte spomeniem, že pán Junický má vyše 140 vynálezov a vyše 77 patentov už má registrovaných po celom svete. Samozrejme, že za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov a tak ďalej. Toto všetko si viete načítať aj na tej stránke. Poďme teraz k technickým veciam úplne v krátkosti. Prečo je to strunová technológia? Tak jednoducho vo vnútri sú struny. To sú v podstate oceľové lana, ktoré sú predpäté. Tým, že tam je to predpätie, že tie struny sú ako keby napnuté vo vnútri, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. A naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne, tak ako to vidíte tu na tomto obrázku. A ten betón zabraňuje rozťažnosti danej kolejnici. Čo to znamená? Znamená to to, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, či už extrémne horúčavy alebo extrémne mrazy, tak nie je s tým vôbec problém. Dokonca nie je problém ani s nejakou snehovou kalamitou alebo poľadovicou. Taktiež to odolá aj vlne tsunami do 20 metrov alebo nárazovému vetru až do, myslím, 250 km za hodinu. Prípadne aj zemetraseniu až do takmer 8. richterovej stupnice, kedy už vlastne by nefungovala žiadna dopravná technológia v súčasnosti. Taktiež tá kolejnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude až 500 km za hodinu. No a vyvíja sa aj hyperrýchlostná doprava, kde tá rýchlosť bude až okolo 1250 km za hodinu. O tej hyperrýchlostnej doprave sa nejako dnes nebudeme baviť. Tá jediná nie je ešte pripravená. Je stále vo vývoji, je to otázka niekoľkých rokov, čiže stačí vám vedieť, že aj piatý typ sa bude neskôr realizovať, tá hyperrýchlostná, ale zatiaľ to nie je aktuálne. Tak poďme sa ešte pozrieť na dva fakty. Jeden, že je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, takéto bočné koliesko, čiže bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. No a čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať motokoleso, čiže hlavný pohon je na elektrickú energiu, na to má pán Junický patent a aj preto to je veľmi ekologický projekt, keďže ten pohon, tá elektrická energia nebude znečisťovať to životné prostredie. O tom si tiež ešte trošku povieme viac neskôr. Poďme úplne k najdôležitejšiemu snímku dnešného večera. A tu stačí pochopiť jednu kľúčovú vec, a to je to, že Skyway nám ponúka komplexné riešenie dopravy. Tu zvyknem hovoriť, aby si to ľudia lepšie vedeli uvedomiť, že doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala dopravu. Áno, máme veľa firiem, ktoré pôsobia v doprave, či už priamo alebo nepriamo. Sú to rôzne letecké spoločnosti, železničné, autobusoví dopravcovia, kuriérske spoločnosti a tak ďalej. Je veľmi, veľmi veľa firiem po celom svete, ktoré riešia
ten dopravný trh, ale fakt nie je ani jedna firma, ktorá by to nejako zastrešovala komplexne. Práve preto tu je obrovská medzera na tom trhu a tú medzeru sa Skyway snaží zaplniť, pretože ide riešiť 5 rôznych typov dopravy. Každý jeden bude veľmi významný. No a poďme sa pozrieť na tie 4 hlavné, ktoré už sú pripravené. Prvý typ, mestská a medzimestská doprava. Čiže ako v podstate je to klasická mestská hromadná doprava, len na tej druhej úrovni. Čiže na krátke vzdialenosti, hlavne v mestách, prípadne blízke mesta medzi sebou. Treba z nás sa tak dajú prepojiť Prešov, Košice, Zvolen, Banská Bystrica a podobne. Maximálne do tých 200 km. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu. V priemere kľudne tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné a v porovnaní s tým, že dnes tým autom neprejdeme ani 30 km rýchlosťou za hodinu v priemere, pretože máme rôzne obmedzenia v mestách, či už sú to rýchlostné limity, alebo semafory, kruhové objazdy, kadejaké prekážky, ešte občas aj tie mesta prerábajú, tak sú rôzne výluky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá rýchlosť tu bude viac ako významná. Čo sa týka druhého typu, tak je to nákladná doprava. Takmer všetky tovary a materiály sa budú cez to dať prepravovať. Či sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, aj nebezpečný chemický tovar, aj rôzne nerastné súroviny, uhlie, drevo, štrga, kadejaké materiály, to je úplne jedno. Taktiež aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Trebárs tá kontajnerová doprava nákladná sa už začala budovať v Emirátoch. K tomu nová informácia. Budúci mesiac odlietam aj ja do Emirátov, budem tam presne týždeň. Jednak tam máme školenie a taktiež jeden deň sa máme ísť pozrieť aj na tú výstavbu. Buduje sa tam aj inovačné centrum, pretože bol už aj vládny summit v Emirátoch a oni až 19% zo štátneho rozpočtu idú dať na inováciu dopravy. A jeden z tých hlavných projektov je práve Skyway. Čiže a taktiež myslím, že až 30% dopravy do roku 2030 chcú mať ako autonómnu. A aj Skyway sa považuje za autonómnu. Čo to znamená? Vlastne nebude tam žiaden šofer v tých dopravných prostriedkoch, ale všetko bude riadené napríklad počítačmi, satelitmi, prípadne nejakou inou novou technológiou. Čiže toto je aj v tomto projekte Skyway, keby tam nebude sedieť v tom šofér. Už sa začínajú riešiť aj autonómne automobily, kde tiež človek si len sadne do auta a to auto je naprogramované a samo ho odvezie na tú destináciu, kde bude ten pasažier chcieť ísť. Takže takto to bude fungovať. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť veľmi významná, až 500 km za hodinu. Takúto rýchlosť nedosahujú ani tie najrýchlejšie rýchlovlaky v Ázii. No a aj tá vysokorýchlostná doprava, aj tá nákladná doprava sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti. Čiže nie len pár stoviek kilometrov, ale kľudne aj tisícky kilometrov. A takto sa dajú prepojiť aj od seba veľmi ďaleko vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Ja verím, že sa raz dožijeme trasy priamo z Číny až do Európy a tie kontajnery, ktoré sa teraz prevážajú prevažne na tých obrovských lodiach, kde to je veľmi zdlhavé tá doprava, bežne to trvá 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka, taktiež to nie je lacná záležitosť a čo je najhoršie, tie obrovské lode sú v dezolátnom stave a veľmi znečisťujú tie moria a oceány. No a takto si vlastne škodíme celej planéte. Tým, že Skyway je ekologický projekt, nebude znečisťovať to prostredie, bude
ten tovar, tie kontajnery sa prepravujú oveľa rýchlejšie a nečakali by sme za tým pár mesiacov, ale aj pár dní. Tak, no a samozrejme, bolo by to podstatne lacnejšie. Čo nám vlastne Skyway prináša? Tak úplne jednoducho, bavíme sa o najlacnejšej, najrychlejšej, najbezpečnejšej, najspoľahlivejšej a ešte aj najekologickejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Myslím, že tejto jednej vete je povedané všetko, pretože má to toľko výhod, ktoré nevie ponúknuť žiaden iný súčasný dopravný systém. Áno, možno o 30-40 rokov príde niečo zaujímavejšie, niečo lepšie, ale čo sa mne osobne páči, že ten Skyway stále vyvíja nové veci, nové vylepšenia, čiže ešte teraz ani to nie je niekde v ostrej prevádzke, ešte sa len začína tá realizácia a už teraz sa vylepšujú veci. Čiže vždy ten pokrok tu bude napredovať. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná doprava. Konkrétne to budú zabezpečovať takéto malé unibajky, takto sa volajú. Toto je dvojmiestný model, budú aj iné modely. Tiež na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, rýchlosť je podobne ako mestská doprava do 150 km za hodinu. A takáto trať sa dá postaviť takmer všade. Či niekde v horách, či niekde ponad nejaké jazero, rieku, potok, v parkoch, v zoologických záhradách, napríklad na vyhliadkové miesta, či niekde ku nejakému zámku, alebo prosto kdekoľvek, dve dedinky sa takto dajú spojiť v lyžiarskych strediskách. Aj sa to bude dať prispôsobiť individuálnym požiadavkám objednávateľov. Čiže napríklad nejaká firma súkromná, ktorá má veľký komplex, treba 3 kilometre, tak v rámci svojho areálu môžu takúto dopravu využívať. Či už na prepravu ľudí, alebo na prepravu nejakých tovarov, balíkov a tak ďalej. Dobre, ešte aby ste mali aj jasnú predstavu, ako vyzerá tá doprava, tak dole vám dám jedno videjko. Má zhruba niečo cez 4 minúty. A tam sú reálne zábery už aj z Bieloruska, presne odtiaľ, z Ekotechnoparku. A taktiež sú tam aj nejaké vizualizácie. A celkovo tak komplexne je veľmi dobre predstavený tento projekt, táto dopravná technológia. Odporúčam všetkým, čo ste tu noví dnes, alebo keď si to budete pozerať zo záznamu, tak aby ste si to video pozreli. Ja viem, že keď pozeráte záznam, že sa nedá kliknúť na ten odkaz, ale viete si dať do YouTube Skyway Presentation a podobne. Sú tam rôzne videá, tak hľadajte, myslím, že má 4 minúty 30 sekúnd alebo nejako takto, takže potom to určite na tom YouTube nájdete. Čo sa týka toho ekotechnoparku, on slúži ako také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Výstavba toho ekotechnoparku začala koncom roka 2015, čiže už sa stavia vyše 3 roky. No a je to na rozlohe 36 hektárov. Dokopy sú tam 3 testovacie trate, nákladná, mestská a vysokorýchlostná. Ešte vám ukážem obrázky. Čiže najprv sa začali dávať len tie hlavné piliere. Potom v novembri 2016 sa spustil ten malý dvojmiestný unibike na tú vyhliadkovú dopravu prvýkrát do prevádzky. Následne v máji 2017 tento 14-miestný unibus, ktorý sa bude používať na tú mestskú dopravu. No a potom prišiel aj Unicar a ďalšie dopravné prostriedky. Teraz Skyway už má vyvinutých, myslím, že nejakých 9 alebo až 10 rozličných dopravných prostriedkov. A väčšina z toho je už aj certifikovaných. Takže toto je ten vývoj v čase. Ešte raz dôrazním, že fakt najviac práce sa urobilo za posledné 3 roky.
čo sa týka, pardon, aj tohto modelu, je to vysokorýchlostný model. Tento bude mať tú rýchlosť tých 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Vidíte sami, že aj ten dizajn je tomu prispôsobený, aby tu bol čo najnižší odpor vzduchu. Čo sa týka toho, tak je to veľmi luxusný dopravný prostriedok. Má to všelijaké vychytávky. Spomeniem len masáž sedadla, vyhrievanie sedadla. Samozrejme, dá sa tam nastaviť klíma, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku. Čiže bude v tom aj internet, najnovšie filmy, hudba, aj webkamera. Čiže človek sa vie spojiť aj s rodinou, so známymi, napríklad cestou na dovolenku a podobne. Tento dopravný prostriedok upútal pozornosť celého sveta, či už priamo na tej výstavbe, na tej výstave, pardon, alebo potom aj keď o tom boli zmienky v médiách, napríklad bol o tom príspevok v japonskej televízii, v Nemecku a v ďalších krajinách. Takže stále o tejto novej technológii Skyway vie viac a viac ľudí po celom svete. No a určite tá hlavná podpora ešte len príde. Na tom Inotrance, čo je vlastne najvýznamnejšia medzinárodná výstava o koľajových systémoch na svete, koná sa každé 2 roky, tak Skyway tam mal svoj model vystavený a je vonku. Tento trojsekciový unikár, ten sa vyznačuje tým, že vo vnútri sú miesta len na sedenie. Do jednej takej sekcie vojde presne 6 ľudí, čiže dokopy toto je dopravný prostriedok pre 18 ľudí. Dá sa aj viac tých sekcií dať za sebou, alebo môže byť len jedna, čiže len pre 6 ľudí. Bude to záležať, kde bude postavená tá trať a aká tam bude premávka. Čo ešte spomeniem tu, tak dokonca tu tá kapacita dopravy je ešte vyššia, ako je v metre. Pritom do jedného takého metra, keď má veľa vozňov, tak vojde dosť veľa ľudí. Čo sa týka ďalšej významnej udalosti, tak to bol Ecofest. Konkrétne sa to konalo 4. augusta minulého roku. Samozrejme, aj ja som tam bol osobne. Ten Ecofest bol výnimočný hlavne v tom, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom previesť. Pre väčšinu ľudí to bola ich prvá jazda v živote. Ja osobne som sa viezol na tomto dvojkoľajovom unibuse. To je model pre 48 ľudí, s tým, že väčšina tých miest je na státe a niektoré sú aj na sedenie. Čo sa týka tej jazdy, pýtajú sa ma bežne ľudia, že aký to je pocit, tak tá jazda bola veľmi plynulá, tichá. Neišli sme tými vysokými rýchlosťami, aby si to človek viac užil, ale určite sa bavíme aj o tom, že to bude rýchla doprava. A celkovo si viem živo predstaviť, že takto budú ľudia cestovať pravidelne, možno už o pár rokov. Či sa dočkáme aj na Slovensku, to zatiaľ neviem povedať. K nám väčšina vecí prichádza medzi poslednými. Ešte naviac k tomu máme brutálnu byrokraciu, takže vybaviť všetky povolenia a podobné veci k tomu potrebné nebude ľahké, ale ja verím, že sa dočkáme takejto inovatívnej dopravy aj na Slovensku. Sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať. Čo sa týka toho Ecofestu, výnimočný tam bol aj tento dron. Je to svetový unikát, pretože nosnosť má až takmer 1,5 tony a dolet zhruba 3,5 hodiny. Doteraz sa nepodarilo žiadnej firme na svete niečo podobné zostrojiť. Napriek tomu, že je to prerobený ruský vrtuľník K-26, tak bude ovládaný ovládačom, nebude tam žiaden pilot.
a budú tieto drony využívané hlavne pre budovanie tých tratí v tých ťažko dostupných terénoch. Čiže to je hlavný účel, ušetria sa tak mnohé náklady, pretože sa nebudú musieť používať helikoptéry a podobne, alebo nejaké žeriavy v ťažko dostupných terénoch a tak ďalej. Tieto drony sa dokonca budú aj predávať, budú sa dať využívať treba v stavebníctve, na záchranárske akcie, ale aj v ďalších odvetviach. To sa potom záleží už od konkrétnej situácie, na čo sa budú používať. Dobre, k tomu Ecofestu myslím, že toľko stačí. Ak by ste mali nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte potom na konci webinára, bude na to priestor. Poďme k ďalším veciam. Tu vidíte moje osobné fotky pri stretnutiach s najdôležitejšími ľuďmi v danom projekte. Samozrejme, že najviac si cením osobné stretnutie s pánom Junickým. Dokonca sa mi podarilo už trikrát sa s ním stretnúť, naposledy v Berlíne počas Inotransu. Táto fotka je z Minska, ešte myslím, že z minulého roku to bolo, ale stretol som sa s ním aj v roku 2017. Veľmi charizmatický pán, ale nebudem nejako. Jedine, čo poviem, že som veľmi rád, že práve on zastrešuje ten celý projekt a fakt je to človek s veľkým srdcom, keď to tak môžem povedať. A jeho hlavným cieľom je pomôcť aj k záchrane planéty. A celkovo hlavným cieľom spoločnosti Skyway je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie a tak ďalej, to som spomínal. Čiže aby všetky tie dopravné systémy, ktoré v súčasnosti využívame, aby lepšie boli využívané medzi sebou. Napríklad bude trať z letiska do centra mesta Skyway a ľudia prídu až k metru a tam už pôjdu v rámci mesta metrom a tak ďalej. To prepojenie sa dá veľmi, veľmi krásne zoštilizovať, ak samozrejme, ak bude vôľa. Poďme k ďalším výhodám. Neviem, či ste to postrehli, ale na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy, čiže rôzne tie dva druhy, pretože používame návesný systém, to je ten z vrchu, alebo závesný, to je ten zo spodu, že je to na tej koľajnici zavesené. Čo sa týka toho, bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi, ale niekde bude stačiť len jedna trať, hej, lebo dá sa to, bude napríklad okruh a tak ďalej. Čiže veľká výhoda konkurenčná oproti všetkým iným dopravným systémom je práve to, že nikto doteraz nevyužíva takúto konštrukciu, takúto koľajnicu z oboch strán. Áno, sú rôzne aj nadzemné dráhy, ale buď sú návesné systémy, alebo závesné. Nikto nemá kombináciu oboch naraz. Samozrejme, je tu tým pádom veľká úspora nákladov a tak ďalej. Takže toto tiež je veľmi významné. Poďme ďalej. Tento obrázok dokladuje to, čo som už povedal, že túto dopravu vieme postaviť dokonca aj na púšti alebo na nejaký polopúšti. Preto má o to záujem celý ten arabský svet. To sú krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má záujem najväčší, hlavne tie posledné dve menované krajiny, Saudská Arábia a Emiráty. V Emirátoch je pripravených veľa projektov, celkovo za vyše 10 miliard dolárov a tam už začala výstavba. Má sa vybudovať 25-kilometrový úsek, čo sa týka tej vysokorýchlostnej trasy. Potom sa to tam bude všetko testovať, skúšať.
Následne prebehne certifikácia. Ak všetko dobre dopadne, tak potom sa začne budovať táto doprava po celej krajine v tých Emirátoch. Certifikácia, ak všetko pôjde podľa plánov, tak by mala byť dokončená do konca tohto roku. No a tá trasa sa potom má predĺžiť, čiže z tých 25 km na 60 km. Stavia sa to pri mestečku Šaržach. Následne sa to má prepojiť s Dubajom a neskôr z dlhodobého hľadiska možno až z Abu Dhabi. Čiže tým pádom by mali vlastne prepojené tie najdôležitejšie mesta v rámci danej krajiny. Ako hovorím, idem tam osobne budúci mesiac, takže potom rád poinformujem o aktuálnych novinkách, keď sa vrátim. Dobre, toľko stačí k tým Emirátom. Ešte bude jeden snímok, tak poviem ešte zo pár slov, ale poďme k tomu, že Skyway je fakt jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude znečisťovať životné prostredie. A tým, že to je ekologický projekt, tak má stále väčšiu a väčšiu podporu. Ak si odmyslíme celú tú konštrukciu, tak tá krajina fakt zostáva neporušená. Aj vďaka tomu je možné Skyway dopravu budovať dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá doprava. Samozrejme, aj tu budú nejaké obmedzenia, zase tiež to nepostavíme hoci kde, ale na veľmi veľa miestach sa bude dať vybudovať takáto trať a tým pádom sa tá doprava vybuduje aj na miestach, kde doteraz nefunguje žiadna doprava. A to bude určite veľkou výhodou, lebo či treba prepravovať rôzne nerastné suroviny, alebo aj len niekde potraviny a je problém tie potraviny dopravovať ľuďom v niektorých destináciách. Prosto tých využití bude mnoho, už každá krajina si to prispôsobí podľa toho, čo bude potrebné. Tie dôsledky plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, sociálne a ekologické. Úplne v krátkosti, tým, že je to nová vec, tak sa podporí aj zamestnanosť v tých daných krajinách, kde sa bude stavať. Celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, aj na priemysel. Taktiež táto Skyway doprava tým, že rieši aj nákladnú dopravu, úzko súvisí aj so svetovým obchodom, čiže podporí sa aj obchodovanie medzi krajinami a celkovo sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. Svojím spôsobom vieme tak získať aj ten drahocenný čas, ktorý máme všetci daný a obmedzený, pretože ak tí ľudia, čo cestujú každý deň treba z 2 hodiny do práce a pôjdu len hodinu, tak tú hodinu môžu využiť úplne inak. Čo sa týka tej ekológie, tak nebudú tu žiadne výfukové plyny, žiadne posypové soli, žiadne poškodené, respektíve mikročastice z poškodených pneumatík alebo nejaké ďalšie negatívne vplyvy na životné prostredie. Tiež veľmi dôležitý fakt, že nijako nebudeme ani brániť zviera tam v ich voľnej migrácii. Ako náhle sa stavajú diaľnice, tak tie zvieratá, ktoré využívali to dané územie, musia automaticky zmeniť svoj revír. Tu niečo také nehrozí, pretože popod tie trate sa môžu voľne pásť všetky možné zvieratá podľa toho, kde to bude postavené. Veľmi dôležitá je aj otázka bezpečnosti. Tu poviem, že na cestách ročne zomrie podľa posledných štatistík už okolo 1,5 milióna ľudí, čo je veľmi vysoké číslo. A dokonca až okolo 50 miliónov ľudí ročne má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám a nešťastiam. Nemyslím len na cestách, ale celkovo. To sú veľmi vysoké čísla. A toto je tiež jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Keby sa ročne podarilo zachrániť čo i len 100 000 ľudí, tak by to bolo nádherné číslo.
neskôr to možno bude aj viac. Čiže preto treba odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, preto treba, aby sa ľudia prepravovali bezpečnejšie, aby nebolo toľko úmrtí. Bolo to na základe rôznych ukazovateľov porovnávané napríklad s automobilovou dopravou a táto skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia. Čiže nemáme sa tu o čom baviť, ale už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne. Plus je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, ten tiež zvýši bezpečnosť minimálne 10 násobne. No a prečo 100 násobne? Kvôli tomu, že to bude nad zemou, tak sú tam tri hlavné dôvody. Prvý, najviac nehôd je práve, ako som povedal, tam, kde sa tie cesty križujú, a treba z auto, vlak, auto a tak ďalej. Tu nehrozí žiadna zrážka s dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi a lietadla sú moc vysoko. Takisto sú vylúčené zrážky s chodcami. Ľudia tiež zatiaľ nevedia lietať, takže budú chodiť po zemi. A taktiež nehrozia zrážky so zvieratami. Aj u nás sa bežne stáva, že skočí jeleň, srna, diviak, pes, mačka, čokoľvek. A nehovorím, že vždy to skončí katastrofálne, ale sú aj takéto prípady. Tieto veci všetky sú tu vylúčené. Čiže bavíme sa doslova o nulovej nehodovosti. Preto ten skyway by sme tu mali chcieť, nie len v zahraničí, ale aj na Slovensku. Pretože aj u nás bude tým pádom menej nehôd, a vďaka tomu sa podarí zachrániť viacero ľudských životov. A ľudský život je nenahraditeľný a nie je nič dôležitejšie. A to je jedna z mála vecí, že aj pri rôznych zachranárskych akciách sa vtedy vôbec nepozerá na náklady a robí sa všetko preto, aby sa zachránil čo je len jeden ľudský život. Dobre, čo sa týka konkrétnych adresných projektov, tak tu sú spísané všetky výhody, ktoré sa budú týkať v podstate každého projektu, ktorý sa bude realizovať. Väčšinu z tých vecí som už spomínal, veľmi nízke náklady na výstavbu alebo na prevádzku, že to všetko bude plne zautomatizované, napríklad nebudú tam žiadne negatívne vplyvy na človeka. Vysokú rýchlosť, to som viackrát spomínal a určite som ešte nepovedal ten posledný bod, rýchla návratnosť investície. Samozrejme, to najviac zaujíma investorov, čiže hlavne tie jednotlivé krajiny, ktoré budú chcieť využívať tento nový dopravný systém. Tak mestská doprava, tá trať návratnosť bude zhruba za 3 roky a pre tú vysokorýchlostnú dopravu tá návratnosť bude za nejakých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti, ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc, metra alebo nejakých iných dopravných systémov, pretože tam sa bavíme o dobe návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tú dopravu máme v takom zlom stave v súčasnosti, ako máme. No aj krajiny si nemôžu dovoliť budovať drahé diaľnice alebo drahé metro, tak radšej nebudujú nič. Ale teraz tým, že tento skyway je fakt dostupný pre väčšinu krajín, tak na mnohých miestach je toto v podstate jediné riešenie, ako zlepšiť tú dopravnú situáciu v tej danej krajine. Čo sa týka jednotlivých projektov, budú sa budovať aj líniové mestečka. Napríklad v Emirátoch je plánované vybudovať takéto líniové mestečko v rámci Abu Dhabi. Majú tam taký púštny ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať a tým pádom to je spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. Takéto líniové mestečka budú vznikať po celom svete,
či v Indii, či v Afrike, či v ďalších krajinách, kde bude prevládať zeleň, príroda, veľmi málo nejakých asfaltových ciest a fakt možno aj ako keby sme sa vrátili naspäť k tej prírode. Preto, ak tu chceme mať takýto lepší, zdravší a možno aj čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie, tak je to len na nás, či budeme túto dopravu propagovať a sa snažiť, či už cez rôzne petície, ak sa to nebude nejako dať inak presadiť, alebo nám je ľahostajné, ako sa tá naša planéta Zem bude ďalej vyvíjať. Či si ju úplne zničíme, pretože tiež o tom už je veľa príspevkov za posledné roky, že ako ľudstvo nejdeme správnym smerom. A ja som aj videl jedno také krásne video, že príroda bez ľudstva prežije, ale ľudstvo bez prírody nemôže prežiť. Takže fakt, mali by sme si uvedomiť, že my potrebujeme mať tú prírodu a čo najčistejšiu a mali by sme ju prestať devastovať. A toto je jedna z ciest, čo sa týka tejto inovatívnej dopravy. Jeden z ďalších projektov je napríklad v Petrohrade, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra a tu presne vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Konkrétne toto je na metro. Hej, že tí ľudia prídu z letiska do centra, potom presadnú na metro a už sa prepravujú v tom Petrohrade metrom. Ale možno metro nejde úplne všade v rámci mesta, tak niekde zase tí ľudia výjdu z tej zastávky metra a pôjdu napríklad na tú dráhu Skyway a prepravia sa niekde inde, hej, v rámci toho mesta. Čiže bude sa to dať krásne poprepájať na viacerých územiach. Čo sa týka Austrálie, tak tam je najdôležitejší tento pán Rod Hooke. Je to bývalý minister dopravy Austrálie. Veľký nadšenec a podporovateľ celej tejto technológie a tohto projektu. Hlavne vďaka nemu bola zriadená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hooke je jej riaditeľom. On je naviac majiteľom aj veľkej stavebnej firmy, tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe v tej Austrálii. Austrália je len jedna z krajín, kde už sú pripravené rôzne adresné projekty. Najviac tej práce sa teraz robí v tých Emirátoch. Tam je viacero projektov, ako som povedal, ale spomeniem ešte najprv k tým Emirátom ešte v krátkosti, tak tam je do toho zapojený samotný viceprezident a premiér krajiny Emirátov. Tento arabský šejk, meno si nikdy nezapamätám, lebo má asi 5 mien, takže viete si to dohľadať na internete, je viacero o tom príspevkov. To meno zatiaľ pre nás nie je až tak podstatné, čo je dôležité, že je to veľmi významný človek, veľmi bohatý, v Emirátoch nemajú problém s peniazmi, no a pred ním sedí korunný princ, čiže jeho syn. Takže toto sú dôležití ľudia, ak to podporujú takíto ľudia, tak tie veci sa hýbu podstatne rýchlejšie. Čiže to je situácia v Emirátoch. Čo sa týka projektov, projekty sú pripravené treba za v Indii, Indonézii, Filipíny, Japonsko, Mongolsko, Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, USA, Kanada, Nigéria, Pobrežie Slonoviny, Kenia, Taliansko, Argentína, Brazília, Peru, Uruguay, Chile. No myslím, že som vymenoval takmer všetky kontinenty. Jedine zatiaľ nie je plánovaná výstavba na Antarktide, ale ak by niekto chcel, nie je problém postaviť tú trať aj tam. Samozrejme musí byť potom aj využívaná. Čo sa týka nejakých dôležitých dokumentov, tak jeden veľmi dôležitý
Dokument získala spoločnosť Skyway 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže toto strategické uznanie veľmi pomohlo projektu, keďže stúpla samozrejme dôveryhodnosť, lebo ministerstvo dopravy neschváli len tak hoci čo. A odvtedy firma získala rôzne dôležité certifikáty, či je to ISO 9001, ISO 14001, systém environmentálneho manažmentu kvality, alebo aj dokonca teraz posledný certifikát je ISO 40001, súvisí to niečo s prácou, alebo nie produktivita práce, ale niečo také. Tiež bol o tom článok. Nie je potrebné ovládať tieto veci do detailov, ale samozrejme tie certifikáty sú potrebné. No a najdôležitejšie certifikáty boli pre jednotlivé dopravné prostriedky. Prvé boli certifikované ten dvojmiestný unibike a unibus a 14-miestný na tú mestskú dopravu a stalo sa tak 15. decembra roku 2017. Čiže toto bolo doteraz všetko vysvetľované z pohľadu cestujúcich, z pohľadu pasažierov, čo všetko prináša táto doprava na zlepšenie tej dopravnej situácie, na vyriešenie väčšinu tých dopravných problémov, ktoré tu sú a rokmi sa prehlbujú. No a aj čo to priniesie celkovo ľudstvu alebo možno aj planéte. A teraz prichádzame už do poslednej časti, verím, že tej najzaujímavejšej, pretože ak sa vám tento projekt páči a vidíte v tom zmysel a ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka, tak každý sa môže rozhodnúť, že chce finančne podporiť tento projekt, aby sa dokončil ten vývoj, ten výskum a aby sa vlastne postavili tie jednotlivé trate v jednotlivých krajinách. Na to slúži Kraven Investing, to je vlastne systém kolektívneho investovania, po slovensky aj ľudové financovanie. Táto príležitosť tu je pre širokú verejnosť, ktokoľvek aj z bežných ľudí, alebo sú to podnikatelia firmy, sa môže rozhodnúť, že chce finančne prispieť. A predávajú sa momentálne balíčky podielov tejto spoločnosti Skyway. Čiže všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. V podstate všetci sme spolupodielníci alebo spoluvlastníci danej technológie. Kupujeme si podiely danej spoločnosti, sú rôzne balíčky tých podielov. Toto sú také špecifické, kde sa investuje napríklad 3x po $1000. Veľmi zaujímavý balíček aj s veľmi dobrými zľavami. Alebo sú potom dve hlavné cesty, ako podporiť tento projekt. A to sú buď splátkové programy, alebo jednorazové. Čo sa týka tých splátkových programov, veľká výhoda je tá, že netreba dať celú investíciu na začiatku naraz, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Je to nastavené tak, že je to dostupné takmer pre každého, pretože najmenší balíček začína na sume $25 mesačne, čo je nejakých 22-22,5 eura v súčasnosti podľa aktuálneho kurzu. Potom ďalší balík je $50 mesačne, 100, $200, $500, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Tieto 4 balíky hore sú už pre takých väčších investorov, ktorí chcú vlastniť viac tých podielov. No a ja vám teraz približím tento $200 balíček, ktorý je stále jeden z najviac predávaných aj na Slovensku. Takže všetky tie balíky sa splácajú maximálne 10 mesiacov. Čiže nie roky, ale necelý jeden rok, konkrétne 10 mesiacov. Pri tomto balíku je splátka $200, preto celková investícia je $2000. Ten človek, keď si to celé splatí, získa 78 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1.
Je tu ešte aj možnosť získať bonus až 2000 podielov, a to vtedy, keď je prvý mesiac zaplatená dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa zaplatí 400, tým pádom sa to o jeden mesiac zaplatí skôr, tak vtedy na konci ešte pripísaných naviac tých 2000 podielov a ten investor potom získava dokopy 80 000 podielov a diskont má vtedy nie 39, ale 40. Čo vyjadruje ten diskont, koeficient alebo zľava? Tak tá zľava je vlastne, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte ináč, za jeden investovaný dolar získavame pri tej dvojitej splátke až 40 podielov. Za každý dolar 40 podielov. Čiže ako keby sme teraz za ten dolar kupovali minimálne v budúcnosti budúcich tých 40, alebo dostali minimálne tých $40, pretože ak firma pôjde na burzu, tak sa plánuje, že tá vstupná cena by mala byť okolo toho 1 dolára. Už aj reálna hodnota. Teraz reálna hodnota je len pár centov, práve preto sú také výrazné zľavy. Čiže to je 40-násobná zľava. 40-krát to človek kupuje teraz lacnejšie. Myslím si, že to je zaujímavý biznis. Kúpiť niečo za $2000, keď to bude mať v budúcnosti hodnotu $80 000 a neskôr aj viac. A jedna vec je hodnota tých budúcich akcií, ale dôležitejšie sú dividendy, pretože firma sa zaväzuje všetkým svojim investorom vyplácať dividendy zo zisku, ako náhle vlastne bude reálne zarábať a bude zisková. Je to zakotvené aj v zmluvách. A o chvíľku si k tomu povieme viac. Poďme ešte k tým jednorazovým programom. To prejdeme rýchlo, tak tieto veľké balíky sú určené fakt pre tých veľkých investorov, kde je to jednorazovo 25 000, 50 000, 100 000 alebo aj $150 000. Ale je tam aj taká tabuľka a tam sú dostupné investície aj pre bežných ľudí, napríklad za 2500, za 350, za 500 a podobné sumy. Čiže dá sa jednorazovo investovať aj menšie sumy. Samozrejme, že všetko je legálne a legislatívne podchytené. Celkovo, čo sa týka nejakých záruk, tak to duševné vlastníctvo bolo v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov, presne toľko je aj podielov. Do toho duševného vlastníctva spadajú všetky patenty, v podstate celé to know-how, ktoré priniesol Junicky so svojím tímom, celá tá technológia je vyjadrená v tomto čísle. Čo sa týka tých zmluv, tak sú tam tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Všetky tie právne náležitosti sú tam zakomponované. No a ešte spomeniem, že momentálne sme v 13. etape, v polovici 13. etapy a tie diskonty sa stále znižujú s prechodom do ďalšej etapy alebo podetapy. Investujeme teraz priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti, čiže aj tie dividendy budeme dostávať zo všetkých príjmov do daného holdingu, nie len z určitého konkrétneho projektu. A ak to je celé vyplatené, tak ten investor je zapísaný do registra všetkých investorov a tento zoznam nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme, že ten zoznam je v súlade s britským právom. Celkovo už je vyše 400 000 investorov z vyše 200 krajín sveta a to číslo každým dňom rastie. Úplne posledná vec na záver. Investícia je vždy najvýhodnejšia v tej startup fáze, kedy sa ešte len ten projekt alebo tá spoločnosť nejako tvorí a etabluje postupne na tom trhu. To bol prípad aj spoločnosti, ako vidíte pred sebou, Google, Apple, Microsoft, napríklad aj Facebook, ktorý tu nie je zobrazený, ale rovnako všetky tieto spoločnosti raz začínali a mali
veľmi malú hodnotu. Aj tie ich podiely, neskôr akcie, mali na začiatku len centové hodnoty, teraz sa niektoré predávajú aj v stovkách dolárov na burzach. A čo sa týka konkrétne treba z Apple, tak ten vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Ale asi si to potom vyčítal o niekoľko rokov, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo najšťastnejšie rozhodnutie jeho v živote, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Vždy bude platiť, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, takže záleží len na vás, ako sa postavíte k tomuto projektu, či v tom vidíte zmysel, či ho chcete finančne podporiť a neskôr z toho aj profitovať. Ak áno, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. No a oni už vám povedia detaily, že ako sa viete zapojiť. Takže teraz je priestor na otázky. Prešli sme, myslím, že všetky tie základné informácie, ale ak niečo nebolo jasné, prípadne vás zaujíma niečo viac, kľudne sa teraz pýtajte. Dole do chatu viete napísať akúkoľvek otázku. Ak budem vedieť, rád odpoviem, aj keď ani ja neovládam všetko, to sa priznám. Dobre, otázky asi nie sú. Beriem to tak, že som to podal tak, že to bolo pochopené, aspoň dúfam. Takže ja všetkým ďakujem krásne za pozornosť. No a prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera a možno sa uvidíme niekedy na budúce. Takže krásny večer a dovidenia, do počutia.